Volám sa Mária Ferenčuhová a nie som literárna vedkynia ani teoretička. Nie som už dokonca ani profesionálna pedagogička, ale okrem iného píšem aj poéziu. Čiže je to taká zvláštna možno hodina alebo prednáška pre vás. Nepoznám vôbec stredoškolské sylaby a netuším, že čo vy z poézie vôbec v škole preberáte. Predpokladám, lebo počula som od iných gymnazistov, ktorých skúsenosti s poéziou sú v podstate čítankové a končia sa niekde okolo katolíckej moderny a vlastne to, čo sa deje po druhej svetovej vojne v literatúre súčasnej alebo svetovej, si vlastne všetko musia načítať sami. A rozhodla som sa, že keďže začať hovoriť o súčasnej slovenskej poézii je možné z množstva rôznych strán, že začnem asi tým, čím som sama prešla, keď som bola vo vašom veku, lebo to bolo to obdobie, kedy som si sama hľadala k poézii cestu, alebo poézia si našla mňa s draplama a kým som sa vôbec nejako spamätala z toho, že ju píšem, tak prešlo 10 rokov a ja som vydala medzičasom dve knižky, takže nebola to úplne jednoduchá cesta. Ale porozprávam vám teda o tom, ako sa to v 90. rokoch udialo mne. Čo je na 90. rokoch ale súčasné? Pre vás to je v podstate minulosť, lebo predpokladám, že ste sa narodili už v tomto miléniu. A mne keby niekto povedal, že no tak porozprávam vám príbeh súčasnej slovenskej literatúry od 70. rokov a mala by som tých 17, alebo ja neviem, koľko máte rokov, 17, 18, štvrtáci? Tak by som mala pocit, že mi tu rozpráva o nejakých starinách. Ale ono to nie je celkom tak, pretože keď si zoberieme niektoré kľúčové diela svetovej poézie, ktoré vlastne ako keby odštartovali to, čo dnes ešte vnímame ako súčasnú poéziu, povedzme tú, ktorá opustila rímovanie alebo nejakú takú viazanú stavbu, ktorá ľudí veľmi často odrádza, alebo sa tvári tá poézia, že je príliš vyumelkovaná, sofistikovaná alebo sentimentálna, tak môžeme vytiahnuť dve kľúčové diela a obi dve sú z 19. storočia. Prvé z nich je dielo amerického básnika Walta Whitmana Listy trávy alebo Stebla trávy, ktoré prvýkrát vyšlo v roku 1855, čiže v polovici 19. storočia. Tento človek prišiel s celkom iným vnímaním jazyka. Vlastne tú viazanú formu nechal rozprsknúť. Tie jeho texty vznikali ako denníkové zápisky. A ak poznáte avantgardné filmy z 20. rokov, čo možno nepoznáte, ale možno na ne narazíte teraz vďaka YouTube a digitalizácii skoro všetkých archívov, máte možnosť pozrieť si, ja neviem, Muža s kinoaparátom z roku 1927, jedno z vrcholných diel sovietskej montážnej školy od Zigu Vertova, alebo Waltera Ruttmana Berlin Symfónia veľkomesta, čo sú vlastne filmy z 20. rokov, ktoré pracujú s veľmi rýchlymi strihmi, so striedaním prostredí, sú stále podľa mňa vizuálne veľmi atraktívne a hlavne pre vašu generáciu, ktorá je zvyknutá vnímať zrýchlenie, nie ako povedzme generácia mojich rodičov a vašich starých rodičov, ktorí boli skôr na tie meditatívnejšie, pomalšie filmy a všetko to, čo sa deje okolo nás, je pre nich často príliš zrýchlené, aj keď teda sú aj starší ľudia, napríklad slovenský básnik Ivan Štrbka, ktorý má to zrýchlené vnímanie a veľmi rýchlo naskakuje na tú súčasnú vizualitu. Ale aby som neskakala zase príliš ja, tak vrátim sa do tých 20. rokov a k filmom. To, čo sa dialo v avantgardách európskych 20. rokoch 20. storočia, to vlastne už ako keby anticipoval Walt Whitman v polovici 19. storočia. Na konci potom prišiel francúzsky básnik a spisovateľ Stefan Mallarmé s básňou, ktorá sa volala Vrch kockou nikdy nezruší náhodu, kde vlastne dokonca aj viazaný verš, ktorý už sa nerímoval, rozprskol po strane skoro náhodilo. To je niečo, čo v súčasnej poézii, ja vám len tak narýchlo ukážem, že ako tie básne vyzerajú, rozpadajú sa, pracujú s interpunkciou, nevždy koncepčne sú vo vetách, k tomuto sa všetkému dostaneme.
A nie všetkému, lebo som tam toho nachystala toľko, že by sme tu mohli sedieť minimálne do pol druhej a predpokladám, že máte aj ďalšie hodiny. Čiže tie kľúčové diela naozaj môžeme ťahať pre súčasnú poéziu už od polovice 19. storočia. Ale v slovenskej poézii ten obrat, aspoň pre mňa a pre moju generáciu, nastal v roku 1994 s básnikom, ktorý sa volá Peter Mačovský. Dnes je to 50-tník, ktorý žije na rôznych miestach v zahraničí. Poznáte ho možno z počutia alebo aj z čítania viac ako prozaika. Ale teda tie jeho prvé texty boli poetické, ale nebola to poézia, povedzme, lyrická, postavená na opisoch prírody a vnútorných emócií a súznenia s celým univerzom, ale poézia postavená na jazyku. A pre mňa to bolo v treťom ročníku na gymnáziu takým veľkým šokom, že som si uvedomila, že to, čo sa pokúšam formulovať vo svojich zápiskoch, je vlastne súčasná poézia. A samozrejme, to, čo bolo obratom pre mňa v 90. rokoch, malo podobu už v 60. rokoch mimoriadne stimulujúcu. Vy ste tu videli takýto obrázok. Milan Adamčiak bol človek intermediálny v tom najlepšom slova zmysle. Bol to muzikológ, bol to výtvarník a bol to básnik. A písal alebo graficky tvoril básne, ktoré zároveň, to je báseň, ale zároveň je to aj partitúra, ktorú je možné experimentálne zahrať, a pracoval s hudobníkmi, ktorí boli schopní, povedzme, pracovať s rôznymi frekvenciami. Má ešte ďalšie básne, ale nenašla som dostatočne, aj toto je také slabé rozlíšenie, dostatočne veľký obrázok, ale keď si Adamčiaka vygooglíte, tak uvidíte, že to bola predovšetkým grafická poézia, naozaj na rozhraní výtvarného umenia, poézie a experimentálnej hudby. Ale teda to už je naozaj pre vás veľmi, veľmi dávno, tak poďme k Mačovskému, ktorý v roku 1994 vydal knižku, prvú svoju zbierku básni, čudných básni, ktorá sa volala Strach z utopie. A ste strašne ďaleko, ja som pôvodne vám chcela namnožiť básne, aby ste ich mali v papierovej podobe, ale jednak som nevedela, koľko prídete a jednak som to nestihla. Čiže keď si pozriete prvé verše, tak vidíte, že je to vyslovene samovzťažná poézia. To znamená tá, ktorá referuje sama k sebe. Toto je viazaná reč básnického prejavu. Nie je rímovaná, viazaná je preto, lebo pracuje s veršami. Toto tu je základná jednotka básnického rytmu, spravidla jeden riadok. A už vám ale vlastne hovorí o verši, ktorý vlastne poruší. To znamená, pracuje alebo hovorí o tom, ako je vystavaný systém, ako je vystavaný text a aký je ten textový systém, v ktorom vlastne pracuje. A poprie alebo poukazuje na nejaké vnútorné paradoxy aj tým, keď hovorí o strofe. A v zápätí ukáže verš ako niečo, čo je vlastne ešte nie strofou. Čiže ako keby poukazoval ten básnický jazyk na jazyk poézie samotný. To znamená, je to skoro vedecká poézia, je do veľkej miery chladná, vyprázdnená a takto si pravdepodobne poéziu nepredstavujete, keď pristupujete k literatúre s nejakým množstvom základných informácií, ktoré od základnej školy do vás učitelia vlievali, ktoré ste, povedzme, sa učili už v škôlke ako veršované a rimované básničky. To má všetko samozrejme svoj význam, pretože deti si cvičia pamäť a je oveľa ľahšie naučiť sa naspamäť rímovanú báseň alebo rytmicky presnú báseň. To ste možno, keď ste sa učili, ja neviem, slávy dceru a učili ste sa deklamovať, tak vám veľmi práve tá stopa pomohla. V súčasnej poézii sa budete asi ťažko učiť svoje verše. Ja som tu za tých, ktorí vedia možno tak prvé štvorveršie svojich básní na spameť, ale ďalej si už naozaj nie som istá, radšej to pri všetkých čítaniach mám pri ruke, lebo by som mohla zabudnúť na presné poradie slov. Ale Mačovský samozrejme nevyprázdnil ten jazyk úplne, iba takto chladne. Toto je úvodná báseň z jeho zbierky. Je to poézia, v ktorej nájdete metafory?
V tej prvej vlastne nenájdete metafory. Je to číra, transparentná, doslovná, sterilná poézia. Ale samozrejme nemohol tú poéziu postaviť iba na takomto chlade, lebo by nestihla byť tou, alebo nemohla by sa stať tou poéziou. V tej chvíli začne hovoriť o tom, čo vlastne takýto vyprázdnený jazyk vlastne so subjektom básne, s tým, ktorý cez tú báseň vypovedá, môže urobiť. A keď sa pozrieme na jeho ďalšiu zbierku básni Ambit, z ktorej vidíme tu zase ten princíp samovzťažnosti alebo autoreferenčnosti, slova tejto básne nemôžu prežiť o samote, ale už tu máme emóciu, ktorá je dokonca taká, ako táto figura sa volá pleonazmus, bať sa strachu, je v podstate niečo zdvojené, ale zároveň je to logický paradox, keď sa na to pozriete, pretože obyčajne sa bojíme niečoho a potom máme strach, ale tuto sa slova boja strachu. Čoho metaforou podľa vás sú tie slova, alebo môžu byť tie slova? Čo čítame v tej básne? Básni? Slova tejto básne potrebujú súputníkov, aj keď sú zavše zákerní a nespoľahliví. Slova tejto básne potrebujú ďalšie slova tejto básne, aby vytvorili reťazový most, po ktorom sa budú môcť prechádzať a zhadzovať opotrebované zvuky a zošuverené invalidné významy, s ktorými sa nikdy nekryli a nikdy nejaké putá sa medzi nimi nevytvorili. Mohli by sme povedať, že je to metafora spoločnosti alebo ľudských, medziľudských vzťahov. To znamená, v tej chvíli držíte slovo, ktoré nie je iba, povedzme, lingvistickým pojmom, ale stojí aj za niečo iné. A to, čo reprezentuje v tejto básni, je ten cítiaci subjekt, tá bytosť tej básne, ktorá potrebuje ďalšie bytosti, ale zároveň sa zbavuje nepotrebného. A celý ten most, ktorý vytvorí, je iba mostom na to, aby sme sa vlastne vzťahov, emócií a aj keď teda to nazýva opotrebovanými zvukmi, zošuverenými invalidnými významami, aby sme sa ich zbavovali. Čiže Mačovský začal v 90. rokoch s niečím, čo by sme mohli nazvať sterilnou, vyprázdnenou poéziou, ale ona nebola v skutočnosti až taká vyprázdnená. A to, že bola mimoriadne lákavá pre skupinu predovšetkým mladých básnikov, ktorí mali v tom čase okolo tých 17 až 20 rokov, plus o kúsoček starších, tak a vlastne začala čosi, čo pretvorilo tú slovenskú poéziu, ktorá samozrejme má také tie jasné figúry, ktorým sa všetci títo súčasní básnici stále obracajú a na ktorých nadväzujú. Ak by ste chceli mená, tak určite z tých mien od 60. rokov, nie ani tak Adamčiak, ale povedzme Ivan Štrbka, Štefan Strážaj, ktorý vlastne, a neviem, že či sú to pre vás mená, ktoré poznáte, povedzte mi. Vôbec. Čiže Štefan Strážaj v roku 1965 alebo 6 vydal prvú zbierku Veciam na stole, čo bola vlastne civilná poézia, kde opisoval bytové interiéry a medziľudské vzťahy, niečo v podstate veľmi všedné. Spôsobom, ktorý je poetický a mimoriadne prístupný. A táto konkrétna poézia priťahovala veľmi výrazne čitateľov práve preto, lebo bola zrozumiteľná, bola číra, nebola odtrhnutá od bežnej žitej skúsenosti do nejakých sfér, povedzme, sonetov, jazykových neologizmov, ktorým nebolo také ľahké rozumieť, keď si, povedzme, zoberieme Hviezdoslava, alebo do formy, ktorá nás nejako učičíkavala esteticky. To sú tie kráskové, nádherné verše, za ktorými najprv musíme ako keby rozlupnúť tú formu, aby sme sa dostali k tomu, čo vlastne nám tá poézia hovorí. Možno to takto nemáte. Sú ľudia, ktorí sa dokážu naštepiť na tú formu a okamžite čítať obraz, alebo teda ten význam za tými nejakými formálnymi charakteristikami. Ale veľká väčšina ľudí považuje poéziu za takú hermetickú, otrhnutú od života práve preto, lebo ich ten text nevpustí dovnútra. A počnúť Strážajom sa vlastne táto situácia v slovenskej poézii zmenila, pretože po ňom potom osameli bežci Ivan Štrbka, Ivan Laučík a Peter Repka písali
presne takýmto spôsobom, ktorý bol uchopiteľný, ktorý bol veľmi ľahko pochopiteľný. A ak si zoberiete, povedzme, Štepku možno poznáte práve preto, ak povedzme poznáte Deža Ursiniho a jeho platne z 80. rokov, ja neviem, Modrý vrch, Pevnina detstva, tak to sú Štepkové verše, ktoré Ursini zhudobnil. Čiže cez hudbu ja už napríklad ani nemôžem čítať Štepku, pretože vždy tam počujem toho Ursiniho, ktorý mi do toho spieva. A až vlastne veci, ktoré píše Štepka dnes, považujem ho napriek tomu, že už má cez 70 rokov, za v podstate mimoriadne súčasného básnika, ktorý má čo povedať podľa mňa aj mladej generácii. Čiže ak ho nepoznáte, tak určite siahnite po Štrbkovi. Nebojte sa Strážaja z ženských autoriek Mila Haugová, ktorá nastúpila vlastne do literatúry až neskôr v 80. rokoch, je tá, ktorá povedzme píše predovšetkým ľubostnú poéziu, ale opäť je to ľubostná poézia, ktorá nie je niekde v nejakých takých tých patetických alebo sentimentálnych výšinách, ale je to konkrétna, veľmi senzuálna a fyzická poézia plus intelektuálna. Čiže to vlastne charakterizuje tú súčasnú slovenskú poéziu do najväčšej miery. A s tým ale Mačovský prišiel ako nejaký radikálny vlajkonosič, že tak teraz my sa obrátime k jazyku a budeme číri a transparentní a možno za tým nájdeme aj nejaké emocionálne obsahy. Nora Ružičková je dnes už čerstvá štyridsiatnička. Keď mala 21 rokov, tak jej vyšla zbierka Mikronauti, ktorá využívala ten Mačovského chladný, technicistický jazyk, ale v podstate písala ľúbostnú, drásavú poéziu spôsobom, ktorý bol ako keby takým zvláštne odťažitým. Keď si pozriete tie prvé verše, obsedantná láska k Mikronautovi, jeho podoba zmnožená mužím okom, vás vlastne dištancuje, je to zmnožené mužím okom, je tam odstup, je tam kamera ako keby. Nora Ručková je okrem toho aj výtvarnička a konceptuálna inštalatérka, ktorá sa venuje okrem iného ešte aj zvukovej poézii, ale v časoch, keď debutovala na konci 20. storočia, tak sa venovala klasickej maľbe. A veľmi často pracovala práve s tým, že preberá zástupnú funkciu sveta jazyk, ktorý patrí vede a ktorý vlastne nás dištancuje od toho prežívania. Je to veľmi podobný spôsob, ako robil Mačovský, možno dôslednejšie, ale to, čo hovorí ona, lebo ona písala tú ľubosnú poéziu. A Mačovský písal intelektuálnu poéziu, ktorá vedela byť ironická, chladná, hravá, odkazovala na množstvo filozofických textov, ale pri Ružičkovej sme sa dostali do srdca emocionálnej skúsenosti, ale aby vôbec o tom bola schopná ako absolútna introvertka vypovedať, tak musela zvoliť taký tento dištancujúci jazyk. A generácia, ktorú vlastne odštartoval Mačovský strachom z utopie, sa v 90. rokoch kritikov dostala do povedomia ako tzv. Text generation, alebo teda textová generácia. Ľudí, ktorí nepísali o osobných skúsenostiach, nevkladali do toho seba, samozrejme, ono je to omyl, básnici vždy vkladajú seba, aj keď píšu konceptuálnu poéziu. A Nora Ružičková bola prvá, ktorá do toho tie emócie vkladala, ale spôsobom, ktorý bol teda naozaj trošku odcudzený, alebo absolútne odcudzený. A jej písanie sa za tie 10 ročia vyvinulo, uberala až na kosť, až na dreň, aby jej zostalo volač. To znamená, v podstate nechala iba tú základnú slovesnú kostru. A čo je podľa vás ale z toho zostalo? Nič. Vám sa zdá, že nič. A niekomu sa zdá, že niečo? Možno si to treba prečítať nahlas. Odstránime, vhodíme a dbáme. Zbavíme, pridáme, aby si zachovala. Občas pridáme a necháme. Občas rozdelíme a necháme. Rozpolíme, zbavíme a necháme. Rozmiagame, prebrodíme, znázorníme, uchováme. Získanú kašu, prudko, necháme. O čom hovorí? O čom hovorí? Je to recept, áno. A čo z toho, keď som sa pýtala na tie metafory, je to nejaká figura, ktorá vznikla tvorivým uberaním?
do toho textu, ten text sa otvoril tým, že z neho zostala iba kostra a poézia je preto možno taká náročná na interpretáciu, lebo sa vám núka ako otvorená štruktúra. A čo do nej vložíte, to sa vám vlastne vráti. Čiže vy keď v nej nechcete vidieť, vy si proste pozriete racionálne tú kostru, tú racionálnu kostru vidíte, vidíte, že je to zvyšok nejakého receptu, ale čo by sme tam mohli pridať? Čo by sme, akú ingredienciu by sme tam mohli vložiť, aby z toho niečo zmysluplné vyliezlo? Vylieza z toho niekomu z vás, keď vám nevylezie, ja vám poviem, čo mi nevylieza. Čiže nebojte sa toho, ale ak vám vylieza už teraz, tak do toho. Presne tak, máme tu opäť emocionalitu, tak ako to bolo u Mačovského, explicitnejšie, lebo slová nám skrátka zastupovali ľudí alebo subjekty a tuto nevieme, čo odstránime. Môžeme odstrániť čokoľvek, môže to byť odstránená emócia, môže to byť odstránený vzťah, môže to byť deti, ktoré sme nikdy nemali. A čokoľvek, čo vlastne je neuchopiteľné, nemateriálne, a stáva sa to vlastne konceptom. Preto tá poézia je konceptuálna v pravom slova zmysle, lebo pracuje s pojmami, v tomto prípade tými slovesnými, za ktorými je prázdno. A do toho prázdna, čo si vložíte, to máte. Keď tam dáte vzťahy a lásku, tak vám z toho vyjde voľačo, čo je vlastne tragická, osamelá, starodevocká poézia, kde pridávate, pracujete s nejakými emóciami, s výškami vzťahov, spomienkami a čo nakoniec zmiešate do jedného a potom prudko necháte, lebo s tým vlastne neviete naložiť. V tej chvíli sa vám vlastne pred vami odhalí akýsi nový emocionálny význam. Ja viem, že dosť neuchopiteľný. A môžete do toho vstupovať naviackrát. Čítať tam naozaj tie emócie. V prípade prác a intimite vás ten názov navádza. Je tu nejaká intimita, táto je absolútne utratená alebo nevyužitá, nespracovaná. A tvorivým uberaním poukazuje na to prázdno, ktoré zostane, povedzme, po nespracovanom vzťahu, alebo po neprežitom vzťahu, alebo po vzťahu, ktorý sa len nepodaril, ale stále za ním ľutujeme, čiže, alebo banujeme. Čiže Nora Ružičková vlastne pracuje s tou emocionalitou, napriek tomu, že je kritikou nazývaná ako príslušnička tzv. Anestetickej generácie. Opäť to má taký anglický názov, lebo slovenskí literárni kritici sa radi bavia s anglickými názvami. V 90. rokoch to bolo navyše veľmi módne. Čiže text generation a toto je anestetik, ale nie generation, ale generation, aby sa nám tam tá slovná hračka s rodom, to znamená feministicky orientovanejšia poézia, ktorá pracuje práve s miestom, povedzme, ženskej emocionality, ale aj so ženským písaním ako takým, a ktorá teda nemohla by to byť generácia, ale iba generation v prípade jedinej Nory Ružičkovej, ktorá bola priraďovaná práve do tej textovej generácie, keby sa neobjavili ďalšie autorky, ktoré písali podobným spôsobom. A jednou z nich je Katarína Kucbelová, tá tretia som ja, ale táto prednáška nie je o mne. Tuto vidíte opäť na spôsob Mačovského prácu alebo hru s nejakými jazykovými invariantami. Zbierka sa volá Duály. Viete, čo je duál z jazykového hľadiska? Asi neviete, tak vám to poviem, aby ste sa tu nedesili. Niektoré jazyky majú samostatnú formu alebo samostatný tvar slov pre pár, pre dvojicu, keď to robia proste iba dvaja ľudia, dve ženy, dvaja muži alebo muž a žena. Čiže je to v podstate opäť ľúbostná párová poézia, ale chladná, zdanlivo vyprázdnená. A slovenčina alebo mnohé slovanské jazyky, niektoré slovanské jazyky majú aj ten duál, povedzme, v podstatných, v prídavných menách, v podobe koncoviek. Niektoré jazyky to majú na úrovni dokonca slovesa, kde zo slovesa vidíte, že to robia, že túto činnosť, povedzme, vykonávajú dvaja, alebo že tam boli dvaja. V slovenčine je duálom takým ako veľmi sa iba sporadicky objavujúcim slovo oba, obaja. Čiže, ja neviem, dvoma, nepovieme, je to taký ten zvláštny tvar. A to, že slovenčina nemá ten duál, Kucbelovej vôbec, alebo má ho len veľmi minimálne, vôbec neprekážalo, pozerala sa na to, ako by duál vyzeral, keby ho slovenčina mala. A pracuje hlavne s prídavnými menami, kde je podstatná v celku obsiahnutá v hladine, ale tuto potom už sa vlastne hrá s rodovou rôznosťou koncovky.
a poukazuje na to, že jedine párovo jej celý svet dáva zmysel. A tak ako sa Nora Ružičková vlastne vyvinula k tej konceptuálnej, tvorivo-uberacej poézii, tak sa vyvinula aj Katarína Kucbelová. A ak sa vám doteraz zdala tá poézia stále tak trochu hermetická, tak v jej poslednej zbierke, ktorú knižnica zakúpila, Vie, čo urobí, sa stretávame s celkom iným typom poézie. Tak ako som hovorila v súvislosti so Strážajom, že je to konkrétnejšia poézia, aj tuto vám tie obrazy zrazu začnú dávať zmysel. Dokonca aj vám toto v tom prvom rade, som o tom presvedčená, že už tam budete čítať toho viac. V tejto knihe Kucbelová je spoločensky a rodinno-občiansky mimoriadne angažovaná. To predtým nebývala. Napísala, tá prvá zbierka sa volala Duály, druhá zbierka sa volala Šport, taký netradičný názov, ale v podstate to bol príbeh organického a anorganického dýchania a udržiavania sa na tomto svete. Čiže v podstate to bol filozofický minimalizmus, do veľkej miery udržiavajúci tú väzbu z mačovského poéziou 90. rokov. A tretia kniha, Malé veľké mesto, to vám možno ešte niečo pripomína, pred niekoľkými rokmi, už by som povedala aj vyše 10 ročí, mala Bratislava reklamný slogan Malé veľké mesto, možno to ešte niekde na električkách vidno stále, Little Big City. A Kucbelová sa hrala práve s týmito reklamnými, retorickými prostriedkami, ktoré poukazujú na to, čím je Bratislava turistický, alebo aj urbanisticky, alebo z hľadiska bežného občianskeho života zaujímavá a prevrátila to do čohosi, čo je vlastne básnická fikcia príbehu jedného mesta, ktoré kolabuje, prekresľuje sa, nemá pamäť. A už aj tam sa vlastne objavuje čosi ako taká tá občianská zaangažovanosť, ktorá vyvrcholila v jej zatiaľ poslednej knihe, ale viem, že píše ďalšiu, takže pri týchto básniach sa už z niečoho abstraktného, do veľkej miery konceptuálne komponovaného stáva poézia, ktorá je zrozumiteľnejšia. Ktorá má dokonca metafory, ktoré viete odhaliť aj vy. Ja vám prečítam jednu takú jednoduchú, tuto si môžete prečítať sami. Sú tam veľmi často teda motívy rodiny, dysfunkčnej rodiny, rodiny, v ktorých otec alebo matka ohrozujú vlastné deti, v ktorých sused ohrozuje suseda a kde je v podstate to, čo bolo kedysi komunitou, rozdelené teraz múrmi, povedzme, panelákových zateplených domov na malé nejaké kompartimenty, alebo teda kupečka skoro až, aj keď v statickom zmysle slova, neviem nájsť tú báseň, ktorú som ho chcela prečítať. Skleníková báseň. V tom plesnivom dome sa kvetom darí. Majú tú správnu tropickú vlhkosť. Cudzokrajné rastliny neprestane kvitnú veľkými jedovatými kvetmi, nečakanie menia farebnosť. V obrovskej obrazovke sa prekrikujú prostredia a plnia dom instantnými tropickými vôňami a príchuťami. Kontrasty sa otupujú, dôvera rastie, okná sa rosia, farby už stratili schopnosť vypovedať, tóny zanikajú v domácej rapid montáži. Izbové rastlinstvo vyráža do výšok a plazí sa po kopách nepotrebných vecí. Ako para z jedál, zmekčuje rohy, zahladzuje kontrasty, vytvára prekážky a nečakané úkryty na hranie. Zo schodiska sa ozýva krik paviána, vo vedľajšej izbe zhodila liana osvetlenie. Vonku splýva suchá krajina so sivohnedým brizolitom, ale len na necelú sekundu. Čiže máte tu vlastne bytovú poéziu, ktorá ale pracuje s konceptom džungle. Tá džungla je samozrejme ten pavián, budete ho čítať ako staršieho syna a lianu ako mladšiu dcéru, povedzme. Alebo ich zoberiete doslova, kde máte, povedzme, obrazovku televízora, niekde plocho na stene, odkiaľ, povedzme, znie, alebo práve ide dokumentárny film z džunglového prostredia, čiže vlastne vytvára ako keby spojenia medzi vizualitou domácnosti, ale zároveň aj jej obyvateľmi, kde vďaka všetkým tým orchideám a vlhkosti pri oknách
sa aj domáce byty menia na, na tú živú džunglu, ale vonku je vlastne pustá krajina. Čiže má to aj taký ekologický aspekt, veľmi silná kritika globalizácie a predovšetkým teda toho, aké veľké násilie môžeme produkovať vo vnútri našich zdanlivo harmonických rodín. Čiže je to, je to kniha, ktorá je drsná, neprečítala som vám tie najdrsnejšie básne, ktorá vás v podstate asi nenechá nikoho ľahostajnými a ktorá zostáva zrozumiteľná napriek tomu, že teda asi tu má Kucbelová najväčšiu obraznosť a je taká najmetaforickejšia, prípadne najmetonymickejšia. Nemáme až tak veľa času, ja som chcela prejsť k tej najmladšej poézii, ale nemôžem opomenúť Michala Habaja, ktorý, dobre, pozrieme si iba tie jeho najkratšie básne, ktorý tiež začínal ako autor textovej generácie. Jeho prvá zbierka sa volala rovnako ako ISBN číslo, ktoré bolo knižke pridelené a bola teda absolútne nečitateľná z pohľadu aj vtedajšieho čitateľa, aj toho dnešného, ale Habaj takisto cez svoje rytiersko-kyborgovské obdobie písanie pod ženským menom Anna Snegina nakoniec prišiel k niečomu, čo by som asi nazvala novodobé dystopické a predapokalyptické profétstvo alebo prorocké písanie, kde v posledných dvoch knihách Michal Habaj z roku 2012, už nazvať svoju knihu Michal Habaj svedčí o tom teda, že je to kráľ súčasnej slovenskej poézie, a Caput Mortuum, čo je teda hlava mŕtvého, ale zároveň aj okrová, taká tá farba zaschnutej krvi z výtvarných umení, kde vám vlastne vykresľuje práve ten zvočilý svet, ktorý sa vymkol spod kontroly každému a všetkým a poukazuje na to, to by sa vám tiež mohlo páčiť. Ja som sem dala aj dlhú básne, lebo toto sú v podstate tie filozofické minimum a cynické minimum. Tá prvá báseň je z prvej knižky, teda z tej prvej zmienenej a druhá z tej druhej, ale jeho slávna báseň, ktorá je hitom, by nám zabrala asi 12 minút čítania, takže vám z nej ukážem iba ten začiatok. Je to vlastne príbeh aniela smrti, ktorý je vražedným teroristickým strelcom na uliciach v Idahu, Connecticute a v podstate strieľa preto, aby sám seba scitlivel a obetuje sa. Pri Habajovi vidíme niečo, čo povedzme u Ružičkovej, u Kucbelovej vnímame iba čiastočne a to je vlastne takéto prevtelovanie sa do rôznych subjektov. U Habaja nikdy neviete, koho hlasom práve prevráva. Niekedy je to hlas mocných, ktorý hovorí o tom, čo všetko tuto zničíme, niekedy je to hlas obetí, niekedy je to takýto samovražedný atentátnik, ktorý strieľa pre lásku nebeskú. A niekedy je to Michal Habaj sám za seba, ale ironicky, čiže opäť s odstupom. Je to asi najmutabilnejší a najvariabilnejší autor v súčasnej slovenskej poézii. Ak teda si chcete, neviem, že či máte vy v knižnici Michal Habaj, Caput Mortuum to je, to sú v podstate tie také predapokalyptické verše, ktoré sú opäť veľmi zrozumiteľné, opäť veľmi oslovujú a sú písané ako hity, to znamená, majú refrény, majú motívy, ktoré sa opakujú, sú deklamatívne, ale nie spôsobom, ktorý poznáte od Kolára, ale naozaj písané jazykom, ktorý je zároveň vznešený, ktorý je zároveň popkultúrny, ktorý je cynicko-ironický a ktorý pracuje s temporitmom, nepovedala by som slam poetry, ale teda niečoho, čo naozaj si núka to deklamovanie na verejnosti, čo nás odkazuje povedzme k bitníkom po druhej svetovej vojne v Spojených štátoch amerických. V posledných rokoch sa objavuje návrat k čomusi, čo som ukázala pri Adamčiakovi, tej grafickej poézie a nadväznosť na textovú generáciu. Martin Kočiš je naozaj experimentátor v pravom slova zmysle, nadväzujúci predovšetkým na Mačovského
a robí takéto projekty vizuálnej poézie, kde si musíte vylúštiť z knižnice grafickej význam, ktorý je v podstate veľmi taký minimalistický. A na ukážku som ukázala iba toto, lebo nemáme toľko času sa pri ňom pristaviť. Veronika Dianišková bola neznáma, neviditeľná poetka, napriek tomu, že toto už je jej tretia kniha. Prvú vydala, keď mala sotva, ja neviem, 20 rokov. Volala sa Labyrint okolo rúk a priraďovali ju práve k takej tej senzuálnej, introvertnej, ženskej, ľúbostnej poézii. Druhá kniha, Zlaté pávy sa rozpadnú na sneh z roku 2014, pokračuje v tejto línii, len teda ju kvalitatívne ešte viacej povyšuje. A táto posledná kniha vznikla, opäť teda by som ju radila do tej spoločensky citlivenej alebo tak trochu angažovanej poézie, vznikla ako produkt jej dobrovoľníckej práce v nízkopráhovej nocľahárni pre ľudí bez domova. A vlastne sú to opäť iba zápisky, ktoré skoro dokumentárnym spôsobom, ako nejaké fotografické momentky, rozpísané v čase s mikropríbehom, poukazujú na to, že čo ona vlastne videla, aké ľudské osudy. Je to v podstate perokresba vyfarbená nejakými vodovými farbami, čiže čosi ako akvarel, kde sú tie jasné črty, ale potom sa to už rozplýva kdesi v prázdne, tak ako nevieme, ako skončia všetci títo ľudia bezdomova, keď z notahárne odídu a možno sa im už nepodarí vrátiť. Čiže nie je to taká tá úderná, drsná poézia, ako píše Katarína Kucbelová, je skôr krehká, nežná a taká, keby som ako chcel to cynicky povedať, je to poézia zdravotnej sestry v porovnaní s poéziou chirurga v prípade Kucbelovej, čiže tá, ktorá poskytuje úľavu, ticho, teplo a tíšenie, na rozdiel od Kucbelovej, ktorá teda zoberie sekeru a zatne vám presne tam, kde už je gangréna, aby ste jednak videli, čo sa stane, keď to odpadne, a jednak, aby vás nenechala chladnými. A posledný autor, ktorého spomeniem, je Michal Talo, je najmladší spomedzi všetkých, narodil sa iba o kúsok vlastne starší, ako ste vy v roku, teraz ani neviem, keď Mačovský vydal Strach z utopie. Jeho prvá zbierka Antimita vyšla pred 2 rokmi, čo bolo v podstate veľmi taká tichá, ale presná ozvena tej anestetickej poézie, kde si na rozhraní Nóry Ružičkovej, prípadne mojej poézie. A v druhej knihe, ktorá vyšla teraz pred pár mesiacmi, čiže je ešte aj v knihkupectvách, vlastne rezignuje na to, čo ho chránilo, na ten odstup, aby mohol z tej introvertnej škrupinky pozvolna vyliezať veľmi nenápadne a veľmi rýchlo sa znova stiahnuť, tak išiel teraz v podstate do rizika pátosu a veľkých citov, rozťahol krídla a letí. Ja som vytiahla vlastne jeho najkonceptuálnejší cyklus, pretože je to vlastne príslušník alebo reprezentant generácie, ktorá pracuje, ktorú by som asi nazvala Electronic Generation, alebo ja neviem, ktorá vyrastala tak ako vy vlastne, už v obklopení a obklúčení nových technológií, kde pre vás komunikácia nie je len komunikáciou fyzickou, ale v podstate lingvistickou, čo pre poéziu je mimoriadne nosné. V Antimite jeho posledný cyklus Torrenty je postavený opäť tak, ako sme videli v prípade Nóry Ružičkovej a jej tvorivého uberania a ručných prác, kuchynských prác, upratovacích a neviem ešte akých, tak tuto vidíme práve, povedzme, torrenty a sídovanie a líčovanie obsahu, čo už je tiež vlastne zastaralý spôsob zdieľania obsahu, tak ako metaforu nejakých chradnúcich, umierajúcich vzťahov, ktoré sa jednoducho nevydarili. A túto Talo pracuje so spovediami kresťanských detí, ktoré hovoria o svojom vzťahu k Bohu. A tak trochu na spôsob židovsko-kresťanskej tradície je Boh neoznačeným, nevysloveným, ale môže to byť, ale aj konkrétne je, človek, ktorý stojí pre toho, ktorý je jeho, povedzme, vzťahovou obeťou v úlohe
toho najmocnejšieho, lebo od neho závisí, či bude láska, alebo bude chlad. A v podstate prevzal bez nejakých veľkých zmien z knižky rozhovory, alebo teda o vzťahu k Bohu, a dopísal do toho vlastný pohľad na Boha, ktorý už v podstate nie je nevyhnutne tým, ktorý prevráva, ktorý má taký ten ľudský zrozumiteľný vzťah k človeku, ale k tým, ktorý ho vníma ako, ktorý vníma svet iba ako sled, alebo teda množstvo dát, nejaké pixely, ktoré dokáže potom vďaka umelej inteligencii, opäť tu máme v podstate takú tú kritiku nejakej religiozity, ktorá spadá pre Tala do minulých období, a spirituality, ktorá môže stále fungovať a byť silná, ale už v tom elektronickom svete. A neviem, či ste stihli prečítať, ale teda využíva opäť, povedzme, popisy niektorých softvérov alebo programov, ktoré umožňujú rozpoznávanie tvári. Práve preto, to sa mi to schovalo, aby mohol simuláciu zopakovať, to znamená, vzťah je postavený len na tom, že ide o simuláciu. A je to ľubostná poézia, je to poézia, ktorá podľa Tala je záznamom vzťahu k človeku, ktorý city nemá, pretože je, povedzme, narcistickým psychopatom. Tým by som to asi uzavrela. Nebojte sa poézie. Poézia naozaj vám dá to, čo do nej vložíte. A keď vás nejaká neosloví, mne sa to stáva veľmi často, že otvorím knihu a rozmýšľam, či si ju kúpim alebo nie, tak ma do seba nevpustí na prvýkrát. A nehovorím, že je teda povinnosťou dať Kurzweilovej 3 šance a potom si povedať, no tak toto nebude moja poetka, ale veľmi to závisí od vášho momentálneho naladenia. Či máte chuť otvoriť niečo takéto drsné alebo také krehké, ako je Dianišková, či vás zaujíma konceptuálna poézia alebo naozaj tá autentická, dokumentárne prežitá. Toto bol naozaj len jeden z príbehov. Je to príbeh, ktorý mne je najbližší. Mohli by sme hovoriť aj o, ja neviem, práve tej spirituálnej poézii liricko-prírodnej, pretože, ja neviem, Rudolf Jurolek je podľa mňa skvelý autor práve tohto typu poézie. A Erik Groch, ktorý je opäť filozofujúco takým metafyzickým autorom, nie až takým konceptuálnym, reprezentuje ďalší príbeh. Je tu Anna Ondrejková, dnes už 60-nička, ktorá je opäť takouto čírou liričkou. Čiže to, čo som vám vlastne ukázala ja, je poézia, ktorá je meská, silne poznamenaná tými najbežnejšími jazykovými registrami, a ktorá vyrastá z konkrétnej poézie 60-tych rokov, plus sa inšpiruje aj tým Adam Čiakom. Čiže ak máte otázky, ak chcete niečo vypovedať, tak vravte, a ak nechcete, vás to trošku navnadilo na to, aby ste tieto tenké knihy občas otvorili, tak budem veľmi rada.